múdro. A s tou škarnicou na hlave mi napadol taký starý detský vtip, že sa v krčme hádali traja, kto má najškarečiu ženu. A tak tí ukázali nejaké fotky a tak, ja ju mám doma, ukrytú, ju mám v pivnici, zbyhnem a tam je, nie? No takže ukáž, to je to, ja neveríme, že môže byť taká škare. Tak išiel tam k ním do tej miestnosti, zdvihol ten dekel a hovorí, Mara, poď hore. A ona, mám si dať škarnicu na hlavu? Nie, nejdeme sa milovať, chcem ťa ukázať kamarátom. Mária, som tušila, že to detský, áno. Ja mám skutočnosť, ja mám suseda, ktorý má veľmi škaredú ženu a on ju bere von len na Halloween. My ho pozdravujeme.